Klein, buďte ticho. A čo, vy ste sa s ňou spriahli, Hadriana? A čím vám platí? Terapiami? Alebo trávou? Čo, nemáte nič iné na práci? Áno, zalez o to. Dobre? Vy dve hadice, zhúlená a suka. No nemám nič iné na práci. Ja som svedok. Svedok čoho? Ako si Hauptmann zo mňa urobil dobrý deň? Ale Mareček by nikdy nič takéto neurobil. No, zdá sa, že... Haló, vyrovnážená spoločnosť, hlboko sa ospravedlňujem zadržaný, ale veď... Viete, ako to v živote chodí, na dobré sa vždy čaká. Však páči sa vám, čo... Áno, toto je pre teba drahá. Si nádherná. Ľúbim ťa. Mohli by sme, prosím, začať. Áno, samozrejme, vy ste pán Ožvoľník. Á. Teším Pýtam sa vás, ženich, pán Marek Hauptmann, či vstupujete dobrovoľne do manželstva s tú prítomnou nevestou, pani Vilmou Hauptmannovou? Dobrovoľne, áno, áno. Teraz sa pýtam vás, nevesta pani Vilma Hauptmannová, či vstupujete dobrovoľne do manželstva s tú prítomným ženichom, pánom Marekom Hauptmannom? Áno. Ďakujem. Pretože ste splnili všetky podmienky, ktoré predpisuje právny poriadok Slovenskej republiky pre vznik manželstva, vyhlasujem vaše manželstvo za uzavreté. Prosím, aby ste si vymenili snubné prstenie a dali prvý manželský vosk. Výborné.